ako jediný obchodník na Slovensku ponúkame v štandardnom sortimente bravčové mäso čisto slovenského pôvodu. Je welfare chow pod brandom Z farmy na stôl. Údeniny si kúpia pod brandom Peacock alebo Peacock Pure. Peacock Pure je bez éčok, takže je prémiovejšia varianta. Urážame, rozrábame a balíme mäso s veľmi, veľmi krátkym supply chain reťazcom. Na tretí deň už je na tanieri u zákazníka. Nepoužívame výrazňovače chute, extra nejaké konzervanty, všetko robíme na prírodnej báze a kladáme tie najlepšie možné receptúry, doľaďujeme, aby boli najčistejšie a najprírodnejšie. Dodávateľia musia spojenať napríklad IFS certifikáty alebo ďalšie parametre. Získajú spoľahlivého partnera, jednotku na slovenskom trhu.